Počas tohto leta sa úpravy dočkal aj vstupný chodník do areálu materskej školy v Spišskom Hrhove. Na doterajšom chodníku, ktorého súčasťou boli aj schody so zábradlím, počas zlého počasia hrozilo riziko pošmyknutia. Bolo to dosť šmykľavé, hlavne keď popršalo alebo posnežilo, a už bolo aj potrebné trošku tu vyrovnať tú plochu, lebo bolo to dosť nebezpečné aj pre deti. Chodia tu mamičky s kočiarmi a hlavne keď pršalo, a tu aj starí rodičia, tak aby nechodili po tých schodoch za takých ťažších povedeznostných podmienok, bolo to tu veľmi nebezpečné. Vedenie základnej školy s materskou školou sa rozhodlo chodník opraviť z vlastných zdrojov a obnovu zrealizovala obecná firma Hrhovské služby. Rekonštrukciou sa vstup do materskej školy zlepšil funkčne aj esteticky. Máme veľmi dobré skúsenosti s obecnou firmou a vlastne celú túto stavbu, keď to tak môžem povedať, realizovala obecná firma. V prvom rade rozbitie toho starého, vyrovnanie terénu, aby sa potom vlastne dala tá nová dlažba prístupnejšia a vlastne tým pádom aj ľahší prístup aj pre tých, ktorí majú sťažené podmienky, čiže takýto bezbariérový prístup.